Ja som Peter. Tiež mi hovoria Šimon. Ja som skala, na ktorej stojí cirkev a pápeži sú vraj dedičmi môjho poslania. Ja som tiež skala, aspoň čiastočne. Tak no teda buď. Ty si dedičom môjho poslania. Tak choď a staň sa pápežom. Nespoliehaj sa na nového Krista, lebo on je len taký dobrý, ako je on sám. A keď on nič nerobí, tak v ňom nie je žiadne spasenie. Poď. Vôbec dávať ľudia do tej oblasti. Odpusť. Radosť ľudského priania. Je ti odpustené. Skôr alebo neskôr si musel prísť a... Na čo si tu? Unikol som biskupovým vojskám. Už teda nemôžem žiť s tým tajomstvom. Ty môžeš zvrhnúť biskupa a spojiť všetky poschodia dohromady. Nie som vojak. Ani generál. Odíď, prosím. Bež. Bež. Ako dlho som tu? Čo som živý 60-70 rokov. Ako ti mám pomôcť? Odíď. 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 Pustil som svetlo. Oni ho majú. Istý čas ho budú mať a potom bude všetko tak, ako bolo. Máš ty ešte v tom svete miesto? Máš ho tam? Šimon zvaný Peter mi povedal, že som nástupcom jeho úradu. A poslal ma pre teba. Som slabý. Nemám už náboj. Ale máš. Ty ešte môžeš zvrhnúť biskupa a postaviť všetky poschodia dokopy. Ledva. Mám dosť síly lečiť seba samého. Sám to nedokážem. Ty to môžeš urobiť. To musí byť niekto bezmenný a vystúpiť z ich stredu. Nie ja z exilu. To snad ty. Nie. Ty na to máš. Musíš to dať dokopy. Musíš sa schopiť. Na tomto svete už pre ňa nie je miesto. Ty ho tam máš? Máš tam ešte svoje miesto medzi tými ľuďmi? Máš ho tam ešte medzi nimi? Ja som v exíle. Ty ho tam máš? Žiadne miesto. Vieš prečo? No. Som príliš kajdy. Tak vidíš. Náš čas sa povedal. Choď. Odíď. Chod za Šimonom a povedz mu, že musí prísť niekto nový. Niekto nový.